Ráno, vítajte pri dnešnej 0. hodine. Dnešná téma bude škola. Začal by som asi opisom, že kam som chodil ja na základnú. Chodil som na základnú školu Hlboká v Bratislave, čo je vlastne nejaký bývalý detský domov, taký pekná stará budova. Nevýhoda, kým som tam chodil ja, že sme nemali exteriérové ihrisko a nemali sme prístup teda na dvor, ale to sa tam už zmenilo. Majú nejaký tartanový umelé ihrisko vedľa školy, na ktoré môžu chodiť. Čo by som chcel v škole rozprávať, je vlastne, že dať nejaký taký ten môj pohľad na to, že čo by si vlastne mal od školy chcieť. Lebo decká chodia do školy s tým, že tam musia chodiť a nerozmýšľajú častokrát nad tým, že prečo tam chodia a že sú iba také, že vlastne budem chodiť do tejto budovy a budem počúvať týchto ľudí, ale nerozmýšľajú nad tým, že čo im to má priniesť do života. Škola by vás mala naučiť sa učiť, nie že vás naučiť veci. Do školy chodíš s tým, že ťa nutia si memorovať informácie, ktoré v dnešnej dobe už nie je dôležité si memorovať. V minulosti, keď si chcel pracovať s nejakou informáciou a nevedel si ju z hlavy, tak by si ju musel dohľadávať v knihách. A dohľadávanie v knihách je časovo náročná činnosť. V dnešnej dobe není vyhľadávanie informácií časovo náročná činnosť, ale je to schopnostne náročná činnosť, že vlastne potrebuješ mať dobrý skill vo vyhľadávaní na to, aby si ľahko vyhľadal informáciu, ktorá ťa zaujíma a bol si istý, že to je pravdivá informácia. Také predmety ako dejepis, geografia a toto, tak to je, že na tých predmetoch by som sa prestal zameriavať na to, že učia sa veci, že musíš to vedieť z hlavy, ale skôr by som sa snažil tie decká naučiť, ako si tie informácie o danej krajine alebo danej historické veci dohľadať. Dobre na dejepise je vysvetliť históriu ľudstva, aby sme vedeli, že ako sa správajú ľudia z dlhodobého hľadiska medzi sebou. Vlastne, že aby ste zistili, že ľudia sa medzi sebou celú históriu zabíjajú a nie sú na seba dobrí a aby ste potom z toho neboli prekvapení, že existujú aj zlí ľudia, ktorí sa chcú pozabíjať medzi sebou. Bohužiaľ, školy v dnešnej dobe sú hrozne nevyrovnaná situácia. Vlastne nejaká škola na nejakej dedine môže mať o mnoho nižšiu kvalitu výučby ako nejaká mestská škola, kvôli tomu, lebo samozrejme ten výber tých učiteľov, ktorých môžeš dosadiť do školy na nejakej dedine, je o mnoho menší ako učiteľia, ktorí sú v nejakom veľkom meste. S tým, že myslím si aj, že školy vo veľkomestách majú väčší budget ako nejaké dedinské školy. Výhoda dedinskej školy je, že sa o ňu stará obec a teda ak má obec dosť peňazí na to, aby zainvestovala do školy, tak môžu mať samozrejme pekný park, pekné ihrisko a o túto časť školy postarané. Mal by si veľké šťastie, ak by si na škole našiel toho jedného učiteľa, ktorý ťa niekam posunie. Existuje totiž veľa učiteľov, ktorí ťa budú v živote brzdiť kvôli tomu, lebo sú to bohužiaľ neúspešní ľudia, ktorí išli iba učiť neposlušné decká, čo je aj treba hrozne dôležité. Neporovnávať sa s učiteľmi a to, že si v niečom lepší od učiteľa ešte absolútne neznamená, že bude z teba niečo v živote. Tvoj cieľ by mal byť sa snažiť byť vo všetkom lepší ako učiteľ. Aj v tom jeho vlastnom predmete, ktorý on vyučuje, kvôli tomu, lebo si nemôžeš mysleť, že to, že niekto vyučuje predmet, znamená, že je odborník na danú problematiku. Ja som mal na základke šťastie, že som vlastne mal učiteľa, ktorý vnímal moje schopnosti a dal mi teda priestor pracovať s počítačovým hardverom a nejaký ten vysvetlenia toho, ako riešiť sa niečo s operačným systémom a inštalácie a ako sa čo zapája pri počítačoch, na čo si treba dať pozor, tak to všetko som dostal od tohto učiteľa ešte na základke.
A to len kvôli tomu, lebo učiteľ videl, že mám potenciál a rozhodol sa, že by mi venoval reálne možno o 10% času viac ako ostatným študentom, ale už tých 10% absolútne stačilo na to, aby ma posunul dopredu. Nevidím význam v tom hnevať učiteľov, lebo treba si zase uvedomiť, že tí učiteľia sú tam pre vás a snažia sa vás niekam posunúť. Samozrejme, sú nejaké výnimky, ktoré budú šikanovať vás a s tým sa častokrát nič nedá robiť kvôli tomu, lebo nemajú náhradu druhého učiteľa, ktorého by vám tam dosadili, takže treba sa naučiť akceptovať to, že ťa učiteľ šikanuje. Alebo sa možno na to zle pozeráš a v skutočnosti je to prísny učiteľ, ktorý len teba chce posunúť v živote. Mali sme na základnej škole pani učiteľku Vilweberovú, pozdravujem pani učiteľku, najlepšia učiteľka slovenčiny a dejepisu, akú sme mohli dostať. Napriek tomu, že nerád čítam a nerád nezaujíma ma do hĺbky dejepis, myslím si, že je to jeden z učiteľov, ktorý keď už niekoho zaujímal dejepis, tak by mu vytvoril k tomu ešte intenzívnejší vzťah. Kvôli tomu, lebo forma výkladu, ktorá volila, bola vlastne, že nám rozprávala príbehy, ktoré boli zaujímavé a dokázala o nich rozprávať, dokázala poukázať na to, na čo sa máme, čo má byť poučenie z tých príbehov. Až na to, že pani učiteľka bola prísna, ale prísna bola preto, lebo vlastne chcela z nás vyťahnuť čo najviac. Je to také, že prísny učiteľ je možno prísny pre tvoje vlastné dobro. A tým, že je učiteľ, ktorý len ide na cigu a ide sa hrať na telefóne cez hodinu, niekam preč z triedy, tak to je vlastne zlý učiteľ. To si vtedy žiaci milia dobrého a zlého učiteľa tým, že sa nám nevenuje, tak to je vlastne dobré, lebo máme voľný čas, ale na čo miniete ten voľný čas? Neminiete ho na zmysluplné aktivity, ktoré by vás posunuli niekam v živote, ale miniete to na to, aby ste sa hrali na telefóne alebo scrollovali TikTokom, Instagramom. Akýkoľvek čas v škole, ktorý je ti uvoľnený, a to, že nemusíte stráviť učením alebo teda riešením nejakého predmetu, by si mal ty logicky využiť na niečo zmysluplné alebo hľadať tú zmysluplnú vec, ktorú by si vedel robiť v škole. Lebo čím viac času minieš na učenie sa veci v mladosti, tým menej ti bude dávať problém naučiť sa nové veci neskôr v živote. Učenie sa veci, teda to učenie sa veci v škole, je vlastne skill, ktorý si treba nacvičiť. Ochladilo. Škola by vás mala naučiť sa učiť a naučiť vás, ktorý spôsob učenia je ten pre vás zaujímavý. Niekto si môže prečítať knižku a pochopiť z toho, ako sa niečo robí, ale niekto môže práve že potrebovať vykonať tú danú činnosť, aby sa naučil o tom, že čo to je. Niekto stačí, že si prečíta a vidí obrázok toho, ako sa niečo robí. Niekto potrebuje vidieť video, ukážku pro celého procesu na to, aby vcítil to, že ako sa to robí. Preto v škole je, že ak ťa teraz nič nezaujíma, tak máš problém. V škole by si sa mal zistiť a teda prísť na to, že čo je tá vec, ktorá ťa v živote zaujíma. Lebo ver tak, že ako náhle ťa nič nezaujíma, si plýtvanie kyslíkom. Pre spoločnosť. A jediné, čo v živote nechceš byť, je plýtvanie kyslíkom. Už aj taký smeťar nie je plýtvanie kyslíkom. Smetiar zabezpečí to, aby sme nemali pred domami bordel v odpadkových košoch. To, že to išiel robiť niekto, kto vo finále smetiarstvo nezaujíma, to je jedna vec. Ale už tým, že takéto niečo ťa zaujíma a ideš to robiť, tak automaticky z teba nie je plýtvanie kyslíkom. Ale pokiaľ ťa nič nezaujíma a len si sa rozhodol, že budeš celé dni len jesť a scrollovať telefónom a hrať počítačové hry, samozrejme, existuje aj level hrania počítačových hier, ktorý už zase nie je plýtvanie kyslíkom, lebo s tým spôsobuješ zábavu pre ostatných.
Tak škola je hlavne na to, aby ste zistili, čo vás baví. Keď máš to šťastie, že si na to prišiel už počas základnej školy, tak už počas základnej školy môžeš zoptimalizovať to, na akú strednú školu pôjdeš a že teda aké predmety tam budeš mať a teda ako sa ti bude ďalej špecifikovať to, čomu by si sa chcel venovať. Keď ideš na strednú školu, veľa deciek vôbec ešte ten moment nevie, čo chce robiť. A teda pre takých je asi najzmysluplnejšie ísť na Gimpel. Kvôli tomu, lebo gymnázium ti dá všeobecné vzdelanie vo všetkých smeroch a dá ti zabrdnúť do veľa základov nejakých prírodných vied a teda tam ti pomôže, možno pomôže zistiť to, čo ťa zaujíma. Ak ťa nič nezaujíma, tak je možné, že si toho málo skúšal. To je, čo by som sa snažil každému tlačiť do hlavy, že nevieš, či ťa niečo zaujíma bez toho, aby si to skúsil. Že nevieš, či ťa zaujímajú motory, kým neovládaš trochu fyziku a automechaniku. Nevieš, či ťa zaujímajú počítače bez toho, aby si ovládal trochu matematiku a fyziku a informatiku. Nevieš, že ťa zaujímajú zvieratá bez toho, aby si trošku ovládal biológiu a stavbu tela, organizmov a neviem čo takéto. Proste na tej základnej škole ti vysvetľujú, čo by ťa mohlo zaujímať a ty teda, ak to tam nájdeš, tak by si tomu mal venovať viacej času ako ostatným veciam. Tam je ten stres od učiteľov, že si myslia, že máš vlastne iba tento jeden predmet. Od rodičov by si mal chcieť, že ak si našiel predmet, ktorý ťa zaujíma a z neho máš dobré výsledky a trošku zanevrieš na tie ostatné predmety, to nie je katastrofa. Neočakávam, že máš teraz vlastne prepadnúť zo slovenčiny a z angličtiny, čo je úplná hovadina. Nie, máš dávať pozor aj na týchto predmetoch a máš vedieť napísať spisovne list a máš vedieť sa dohovoriť po anglicky. Až na to, že keď ťa do hĺbky zaujíma fyzika, matematika a z chémie si debil, tak to nebude znamenať, že budeš stratený v živote. Z chémie je dobré, zase aj o chémiu je dobre ovládať, vedieť, že čo je čo, že kovy, pevné látky, kvapaliny, plyny a aspoň trošku niektoré veci, čo sú na tabulke a z čoho sa skladá voda a že čo dýchame a z čoho sa skladá kyslík. Je to dobré vedieť, ale v každodennom živote si nemyslím, že ťa to až tak ovplyvní. Čo ťa v každodennom živote ovplyvní, je, že či sa vieš naučiť novú vec. Keď si v novom zamestnaní postavený pred problém a ukážu ti, že toto je software, ktorým budeme riešiť tento problém a musíš sa v ňom naučiť toto, ako sa robí, tak to je ten moment, ktorý rozdelí niekoho, že síce tohto zaujímala tá matematika a ekonomika, ktorá je vlastne obsiahnutá v tomto zadaní, ale tým, že ho nezaujímalo učenie sa nových vecí, tak vlastne bude možno zabrzdený pred niekým, kto neovláda tak matiku a ekonomiku, ale zaujíma ho učenie sa nových nástrojov a tým pádom bude napredovať v danom obore viac ten človek, ktorého zaujíma učenie sa nových vecí, ako ten, ktorého zaujímala daná problematika. Ak teraz v škole teda nie je žiadna vec, ktorá by ťa zaujímala, mal by si túto zaujímavú vec mať aspoň popri škole. Výhoda dnešnej mládeže je, že máte internet a teda viete dohľadať skupiny ľudí, ktorí majú podobné záujmy ako ty, bez toho, aby boli v tvojej lokácii. To, že si to zatiaľ neurobil, neznamená, že taká vec neexistuje a že nevieš sa dopracovať k ľuďom, ktorí by s tebou diskutovali na témy, ktoré ťa zaujímajú. Predstavte si, existujú diskusné fóra na furiporno. Tak prečo by nemohli existovať diskusné fóra na akúkoľvek inú tému, ktorá by ťa niekam posunula v živote, nie ako nejaké furiporno.
Učitelia sú tiež len ľudia a nemôžeš si teda od nich mysleť, že je to super hrdina a tiež by ste ich nemuseli, tiež by ste sa k nim mohli správať ako k ľudia, nie ako ku strojom, ktoré musia zniesť všetok nápor od svojich študentov. V dnešnej dobe byť učiteľom je vlastne hrozný tlak kvôli tomu, lebo vy decká ste všetci hrozne nepozorné, neposlušné a máte rodičov, ktorí si myslia, že ste najväčší anieli, aj keď ste úplne nepríjemní bastardi, ktorí robia hluk na hodinách a hrajú sa na telefónoch a potom si robia memečka s učiteľov. Ľutujem učiteľov za dnešnú šikanu, lebo to si viem predstaviť, že ako sme my šikanovali, keď sme nemali ešte taký prístup k internetu a ku všetkým nástrojom, ako majú dnešné decka. Si predstavím, že koľko deepfake kontentu sa dá vytvoriť teraz nejakým učiteľom a ako sa im dá robiť zle. Ak máš učiteľa, ktorý ťa niekam posúva v tento moment v živote a zdieľa s tebou všetky zaujímavé informácie a snaží sa ti venovať a dávať ti ďalší priestor na to, aby ťa naučil niečo nové, tak si prosím takého učiteľa váž a aj to daj tomu učiteľovi v kľude najavo. Učiteľia sa isto z toho potešia, že keď vedia, že svoj investovaný čas do niekoho života bude vo finále zmysluplný, lebo z toho človeka niečo vyrastie a nebude to iba domaset, ktorý nič v živote nedokáže. Kebyže som teraz na škole, tak sa snažím čo najviac učiť o informatike a matematike. Ďalší diel podcastu si spravíme o matematike a vysvetlenie toho, že ako sa učiteľom nepodarilo do hlavy natlačiť žiakom, že matematika je vlastne všade a treba ju na všetko a keď ovládaš matematiku, tak sa ti otvorí hrozne veľa ďalších predmetov, ktoré by si sa im mohol venovať. Vlastne nie, zajtra mám narodeniny, zajtra som chcel robiť podcast o sebe, že čo som zatiaľ spravil, lebo síce tu rozprávam, ako keby ma trebalo počúvať a veľa ľudí nevie, že prečo by ma vlastne malo treba počúvať. Toto bola 0. hodina, ďakujem, že ste počúvali a vidím